Díky, že sme sa tu. Takže asi takhle. Nie, som rád, že sme sa stretli v tomto roku asi naposledy, ak nevyjde nejaká keška, že by sme sa ešte na FTF-ku stretli. Takže vám prajem do toho nasledujúceho roku všetko najlepšie. Tí, čo sú zažraní kešeri, prajem veľa FTF-ek, veľa bodov. Tí, čo nie sú, tak šťastné manželstva. Poslušné deti a... Alebo To my kešeri nemáme, čo? A keď nič inšie, tak aspoň pekný Silvester, pekný večer. Ďakujem, že ste sa zúčastnili. Všetkých ani nepoznám, ale teraz ani nikoho nevidím. Dúfam, že sa nám to podarí, hlavne tie perfektné spojky čínske. Takže to bude. No. Zalepil som to, aby sa to náhodou neprevrátilo, ale nikdy neviete, čo Čína urobí. Takže radšej opatrne, a keby ste videli, že to padá alebo niečo, tak utekať. Zachovajte paniku. A poprosím vás, lebo nechcem tu nehať bordel a je toho veľa, aby som to sám odniesol. Jasné. Kto doniesol kocku, keby sme si ju potom zase zobrali naspäť, dobre? Ja ju mám Že by ste nám pomohli. pohode. Takže To uvidíš, keď dúfam, že bude pekný zážitok. Čo si vymyslel? Mohol si aspoň tvár osvetliť, nech ho vidno. Uberáš už? Nebude ako bývali doma na Ako by tak ticho vie behať. Moc sa nesnaží, aby nespadol. Ja sa chcem pozerať. Chcel by tak tretiu ruku a ešte dve oči. Mám slabú baterku. Super. Baterka sa... Tak je najbezpečnejšie rovno na tých lavičkách. Aj to vstupuje takto? To bude aspoň... Nie, to by malo byť 3 minúty, keď by boli. Neviem, či tam nehorí ešte. Čakať? Nie, sa mi zdá, že ešte tam tlie ten špagát. No, radšej počkaj. Na vode písali 25 minút počkať a potom zakopať do vlhkej.